Čaute ľudia, dnes som vítam u nového videa, dnes to je video s Patrikom. No dobre. Dnešná challenge znie koleno flex versus skibidi toilet. Ja viem, že to je ostaralé, ale tak čo sa dá robiť? Pazďovi to prišlo neskôr kus, lebo Gudu tam z Moravy nemá signál, teda cože? No to je jedno. A dnešná challenge... Nenahlasujte nás Gudovi inak. Hej. Prepač. To sme si vymysleli. Hej. To Sako mi tak povedal, on mi to napísal na Instagram. No a bude to, že na jazdy, obidvaja po 5 najazdov. Kto dá viac, tak vyhral túto challenge. A ten, kto dá menej, tak bude oliatý ľadovým čajíkom. A to nechceš. Pazďo, chceš to? Takže vidíte. A máme špeciálne pravidla, že musí sa dať gól z päťky a golman môže vybehovať len po päťku. Akože ja by som dal, že keď vybehne akoby viac jak po tú päťku a zasiahne nejak do hry, takže že proste gól pre toho druhého. Alebo penálta. Hej no. OK, takže my ideme na to. A teraz ideme na môj prvý nájazd. A inak ešte jedna taká otázka. Myslíte si, že sme bratia? Máme spolu dosť videí, ale tipnite si, že sme bratia. Tak čaute. Pardon, teraz už ideme na môj priamák, poďme. Priamák, pardon, nájazd. Prvý nájazd Patrik nedal. Tam je jasný faul. Ale gól neplatí. My ideme na druhý nájazd. Patrik, zahraj mi to. Aha, už nebudem taký dramatizer ako on, hej, aha. Bez kľúčky. Teda cože? Nemáže na kľúču. Do tej pečky, vyjdeme z nej, vtedy, a to si golman. Nikto, nedá sa to, je to nemožné. Ideme na môj druhý priamák, nájazd celkovo tretí a teraz budem rozprávať trošku rýchlo. A dobre, na to on mi tu prihral, počkaj. On mi to prihral, ja idem dať gól. Prvý raz ide. Jedna nula! Takže my ideme už na môj druhý pokus a samozrejme to dopadne tak, jak ten Pazďov. Pazďov ma tu to snaží rozhodiť. A ja sa nenechám! Gól! Ideme na môj ďalší nájazd. Tento bude v slow motione, lebo minulý bol rýchly. Serem na to. Pass me, bro. My brother. Oh, teraz som to povedal, no. Tak asi tipujte, no. Čistý faul. Vole na mňa, že si mi kopol do obidvoch rúkov. Nič som nedal. No a ja idem na svoj ďalší nájazd. Pazďo mi to nahrá. Nádherný pás od môjho bratra. Teraz vtedy kuzluje tu s loptou. Mimo,
bola mimo. Tak bola mimo. Bola mimo, tak to chodí. Bola mimo. Ne. Tu na gól není. No a ideme na môj. My brother, please pass. Nie, my sme to už znova povedali. Faul. 2-2, no nevadí. Videli ste tú petičku? Ideme na moju a ja musím vyrovnávať. Vyrovnávať, tak to nekryví. Vyrovnávať musím takzvané. No vystavuje. A je to mimo! Nie, Nedal. počíta ale. Určite. Nie, čak ale haló. Nedal a je to koniec. Takže išla jeho lopta úplne mimo, ale gól platí, neviem z jakého dôvodu. Ale dobre. A ja to chytil vtedy mimo. To mi dáš dobre, no. Jeme solo, vole. Poznačiari. Sa nedá. Neplatí, opäť. A je tam. Ja idem na ďalšie, už som prehral, Didi. No ešte môžeš vyhrať. Ja viem. Rovnať. Teraz tedy vole na hajceli. Je, vole? Čumím tu na loptičku, vole. Vamos! Tam je! Vyrovnané a sa ide do náhlej smrti. Ideme na môj, ja som si to pokazil, mal som to mať. Ale ideme do náhlej smrti. Teraz nedám, ne? A vypadnem. A budem sa musieť olievať. A dúfam, že mne fandíte, nie? Mne fandíte. Ja som na to tiež. Ja si až moc dobrý. To bolo nádherné elastiko. A on keď nedá, som vyhral. Idem ja na ďalšie, to GG, lebo som prehral, no. Takže tak. Tu keď dáte like a odber, tak to možno dám. Ale len keď dáte like a Nedávajte, radšej dislike. Aby nedal. Ale ako like a odber by sa slúšil, ale nie tak vyhrať. Ale aj keď nedám, tak dajte like a odber. No presne tak. A bude sa olievať čajíkom. Teraz ideme oliať Tadeáša. Nebo je to silné, nevadí. A je mokrý. Trošku. Vidíte ho? Tak čaute. GG, bro. Tak čaute ľudia. Toto video ukončujeme. Nie. Na to chcem obliať. Ale dúfam, že to nezrobí. A tak čaute.